Autonómne roboty, virtuálna realita, umelá inteligencia. Aj to sú trendy, ktoré prenikajú do strojárskeho priemyslu. Inovácie sú podľa odborníkov nevyhnutné, hoci k nám prichádzajú pomalšie ako v západnej Európe. Novinky zo sveta strojárstva prináša v týchto dňoch veľtrh v Nitre. Kukla na hlave a pomyselná zváračka v ruke, hoci všetko sa deje len virtuálne. Simulované zváranie je novinkou, ktorá pomáha pripraviť odborníkov pre priemysel. Musel by som si zvyknúť na to, lebo nikdy som to nerobil, takže to bolo také, že mi triasla ruka. Zo začiatku som si myslel, že mi to absolútne nejde. Dlho som rozmýšľal nad tým, že by som sa chcel naučiť to zváranie, lebo je to dosť akože dôležitá vec. Je to inovácia, lebo má to možnosti aj pre stredné školy, aj pre vysoké školy a najväčšia výhoda takéhoto zvárania je, že sa šetria náklady na elektródy, na materiály a na energie. Zefektívnenie výroby prinášajú do strojárstva aj ďalšie inovácie. Firmy čoraz viac zavádzajú automatizáciu, robotické systémy a digitalizáciu. Je to jeden zo spôsobov, ako nahradiť alebo nejakým spôsobom eliminovať nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily, ale zároveň veľmi dôležitý faktor je teda celkovo zefektívňovanie procesov a tým pádom napríklad šetrenie finančných prostriedkov.